Sestry a bratia, prajem vám všetkým príjemný, pokojný Boží deň. Začneme dnešné zhromaždenie piesňou číslo 323. A potom by som prosil brata Janka o slovo, o príhovor k modlitbám. Bratia a sestry, ja vás všetkých vítam. Menovite nebudem hovoriť koho, ale všetkých. Tak na úvod k modlitbám si prečítame text z Marka, 4. kapitola, 26. až 29. verš. Z úcty k Božiemu slovu povstaneme. A vravel, s kráľovstvom Božím je to tak, ako keby človek hodil semeno na zem a spával by a vstával vo dne v noci a seme by vschádzalo a rástlo, že sám nevie ako. Lebo zem donáša úrodu sama od seba, najprv bylinu, potom klas a potom plné obilie v klase. A keď dozrie plod, hneď pošle srp, lebo sa dostanovila žatva. Môžete sa posadiť. Pán Ježiš vedel, že jeho učeníci a tí, ktorí prídu po nich, si budú robiť starosti, ako to bude s kráľovstvom Božím. Nie všetci, ktorým bude zvestované evanjelium, ho s radosťou príjmu a svojim životom budú prinášať ovocie viery. Srdcia mnohých poslucháčov zostanú ako tvrdá, neúrodná zem, kamenistá pôda alebo pôda, ktorá zarastá burinou. No medzi poslucháčmi sú aj takí ľudia, ktorých srdcia sú ako úrodná pôda. Príjmu zvestované slovo a svojim životom viery prinesú bohatú úrodu a stanú sa požehnaním pre druhých ľudí. Pán Ježiš vedel, že jeho učeníkov budú prenasledovať a mnohí zomrú martýrskou smrťou. V takýchto ťažkých dobách by mohol niekto prepadnúť malomyselnosti a pochybovať o tom, či cirkev bude rásť a vzmáhať sa, alebo jej hrozí zánik. Preto Pán Ježiš povzbudzuje svojich nasledovníkov podobenstvom o rastúcom zrni. S kráľovstvom Božím je to tak ako s rozsievačom, ktorý vyšiel na pole a zasial na ňom zrno. A potom už len čaká, keď zrno vyrastie a prinesie úrodu. Podobne i Ježišovi nasledovníci majú verne zvestovať evanjelium
a modlitbou a osobným príkladom, s modlitbou a osobným príkladom života viery. To je naša úloha. Vieme, viac nemôžeme urobiť, iba dôverovať Bohu, že svoju vec on povedie ďalej. Apoštol Pavel kresťanom v Korinte napísal: Ja som zasadil, Apolo polial, ale Boh dal vzrast. Boh je ten, ktorý stojí za svojim dielom. Jemu máme dôverovať a nepochybovať o jeho moci ani vtedy, keď sa veci nedejú podľa našich predstáv, keď prežívame namiesto očakávaného úspechu sklamanie. Boh svoje dielo dovedie do víťazného konca. My sa môžeme radovať z toho, že sme boli pozvaní spolupodieľať sa na raste Božieho kráľovstva. Neprepadajme ani v dnešnej konzumnej dobe skepse a malomyselnosti s ohľadom Kristovej cirkvi. Jej budúcnosť nestojí na nás, ale na tom, ktorý povedal: Daná mi je všetka moc na nebi a na zemi, choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Dôverujme teda svojmu Pánovi a nebuďme zahambení. Amen. Budeme sa teraz modliť. Povstaneme a budeme sa modliť. Ďakujeme ti, Pane Ježiši, že nás uisťuje, že tvoje kráľovstvo bude rásť a svoju vec dovedieš víťazne do cieľa. Prosíme ťa o tvoju silu k vernej a zodpovednej službe, ktorú si nám zveril v našich rodinách, zboroch a v cirkvi. Amen. Budeme spievať pieseň Duchom svojim veď nás, Kriste, číslo 326. Tešíme sa, že takto môžeme spolu byť. Ďakujeme za príhovor k modlitbám bratovi Jankovi Račkovi. A nielen Pán dáva vzrast všetkému a je to jeho vôľa, ako ďalej budeme aj my rásť, ale tešíme sa, že rastieme aspoň v týchto letných mesiacoch aj naše spoločenstvo, že môžeme mať hostí a účasť, že nie sme takí opustení a vtedy sa cítime aj takí silnejší. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam a zvlášť vítam aj brata Jozefa Kováča, ktorý nás bude viesť aj s manželkou a všetci aj, ktorí nemenovaní
buďte srdečne vítaní. A teraz vykonám oznámy a potom po oznámoch by som prosil brata ku službe. No, máme s oznámou také tri body, respektívne ešte dva. Máme aj našich milých jubilantov, sestru Marienku Lízuchovú a brata Milana Dzuriaka, takže ktorým naozaj prajeme aj do ďalších dní Božie požehnanie a pre nich máme zo zboru vybratý verš zo 103. žalmu, 8. až 10. verš. Ľútostivý a milosrdný je Hospodin, zhovievajúci a mnohej milosti. Nerobí nám podľa našich hriechov, ani nám neodpláca podľa našich neprávostí. Takže naozaj by sme im chceli želať hodne zdravia a Božieho požehnania do ďalšieho života. Ešte máme tiež jeden taký smutný oznam, že zomrela sestra Boženka Kováčová a rozlúčkové zhromaždenie so sestrou Boženkou bude dnes o 14. hodine v Dome smútku v Liptovskom Mikuláši. Neviem, ktorý máte záujem, ak by bolo treba poslúžiť odvozom, tak ja myslím, že budeme k dispozícii. Takže potom po shromaždení, hej, povedzte, ktorý by ste mali záujem a sa dohodneme o odchode. Neviem, kto ešte pôjde na aute, ale ja môžem ísť aj asi brat Julko. Tak zatiaľ máme dve auta k dispozícii. Ešte budeme spievať pieseň číslo 206 a potom už prosím brata o službu. Drahí bratia, milé sestry, veľmi pekne aj s manželkou ďakujeme a tešíme sa, že môžeme byť vedziami. Jak rozkošné a skvelé je to, že sa môžeme tak vidieť a oslavovať Pána Ježiša Krista. A tak by som na úvod vás rád poprosil, že by ste mi trochu pomohli. O čom najviac ľudia hovorili v týchto posledných dňoch? O čom sme najviac my hovorili, mass media? No skúsme predmety, o čom sa najviac hovorilo. Prosím? Teplo a sucho, potom ešte som počul. Horúčka, potom katastrofy, Grécko, záchranári. No proste bolo toho veľa, ale myslím si, že ozaj predsa najviac sa hovorilo o tom počasí. Aj hlavné správy to obsahovali hneď na začiatok o počasí. A tak ma to tak zaujalo, že bude asi užitočné, ak sa zamyslíme. My sme sa tu sťažovali, že máme veľké sucho, ale v Božom slove máme slovo o ešte väčšom suchu. A v Božom slove v liste Jakuba sa píše, že 3,5 roka nepršalo na modlitbu Eliášovu a sám Pán Ježiš povedal, keď bolo nebo zavreté 3 roky a 6 mesiacov a keď bol prišiel veľký hlad na celú zem. Takže chcel by som sa nad tým zamysleť a rád by som bol, keby sme
uvažovali tak spoločne, čo z tohoto si môžeme zobrať a aké je to slovo pre nás. Takže z Božieho slova by sme si mohli otvoriť prvú knihu kráľovskú, 17. kapitolu. Budeme čítať známy text, ale všimneme si tri zvláštne tajomné slovíčka. Takže prvá kniha kráľovská, 17. kapitola, od 8. po 16. verš, keď Eliáš bol poslaný k dove do Sarepty. V mene Pánovom. Vtedy sa stalo slovo Hospodinovo k nemu povediac: Vstaň, choď do Sarepty, ktorá patrí Sidonu, a budeš bývať tam. Hľa, prikázal som tam žene vdove, aby ťa zaopatrovala potravou. A tak vstal Eliáš a išiel do Sarepty. A keď prišiel k bráne mesta, hľa, bola tam nejaká žena vdova, ktorá zbierala drevo, a zavolajúc na ňu riekol: Dojez mi prosím v nádobe trochu vody, aby som sa napil. A keď išla doniesť, zavolal na ňu a riekol: Dojez mi prosím aj kúsok chleba vo svojej ruke. Na to riekla žena: Akože žije Hospodin tvoj Boh, nemám ani podpopolníka, iba čo mám v galete za hrz múky a trochu oleja v nádobe, a hľa, beriem dva kúsky dreva, aby som, keď prídem, pripravila to sebe a svojmu synovi, aby sme to zjedli a potom zomreli. A Eliáš jej riekol: Neboj sa, choď, učiň, ako si riekla, len najprv správ mne z toho nejaký malý podpopolník, dones mi sem von a sebe a svojmu synovi spravíš potom. Lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov, že galeta múky sa nevytroví, ani nebude chýbať v nádobe oleja až do toho dňa, v ktorý dá Hospodin dáž na zem. A išla a učinila podľa slova Eliášovho. A tak jedla ona i on i jej dom za mnoho dní. Galeta múky sa neminula, ani nechýbalo z nádoby oleja podľa slova Hospodinovho, ktoré hovoril skrze Eliáša. Amen. Drahí bratia, milé sestry, iste vám je tento text dobre známy. My sa však môžeme teraz zamyslieť na tromi slovíčkami. Sú to tri krátke slovíčka a sú to príslovky času. To prvé slovíčko je vtedy. To druhé slovíčko najprv a to tretie slovíčko potom. Takže začíname a ten 8. verš sa začína práve týmto slovíčkom vtedy. Vtedy sa stalo slovo Hospodinovo k Eliášovi. A Eliáš, pretože bol Boží služobník, bol poslušný Pánu Bohu, vedel, keď Pán Boh povie vtedy, tak vtedy treba ísť. Netreba to odkladať, netreba to odsúvať, netreba premýšľať o tom, aké sú dôvody, ale vtedy, keď povedal Hospodin, Eliáš poslúchol. To vtedy bolo vtedy, keď vyschol mu prameň, karit, potok karit vyschol a krkavce mu už neprinášali stravu. Vtedy bol Boží čas. A možno, že prechádzame cez nejakú takú skúšku, cez nejaký karit, ale skúmajme, čo Pán Boh nám chce povedať, ako nás chce viesť. Nakrátko, minimálne tri dôvody boli, aby Eliáš neposlúchol. Ten prvý dôvod bol, že musel prejsť asi 160 kilometrov, aby sa dostal vlastne do Sarepty. A vieme, že Pán Boh ho ukryl a na každom tom metre hrozilo, že ho kráľ a kráľovná Jezábel chytia a že proste príde o svoj život. Ten druhý dôvod bol, že Sidon bol pohanský kraj.
mimoriadne pohanský kraj a čo bolo najhoršie, zo Sidona pochádzala práve Jezábel, bezbožná kráľovná, a on mal ísť práve na to miesto, na tie kraje, odkiaľ bola ona. A tá tretia vec je, prečo nemusel poslúchnuť, alebo prečo mu to bolo ťažké, že Pán Boh mu povedal, že ťa bude živiť vdova. V takejto biede, po 3,5 rokoch, v takejto chudobe, v takejto biede, ktorú prežíval, ako aj sám Pán Ježiš hovorí, keď nebo bolo zavreté, mala ho živiť vdova. Ale Eliáš išiel. Eliáš vtedy, keď mu Pán Boh povedal, tak to Božie vtedy bolo cez Eliáša naplnené. A tak aj dnes, ak nás Boží, ako Boží ľud Pán Boh posiela, ak aj dnes nám dáva nejakú úlohu, tak pamätajme, keď Pán Boh hovorí vtedy, aby sme boli pripravení, áno, Pane, nerozumiem tomu. My keď sme s manželkou išli do misie, sme povedali, Pane, my nerozumieme, prečo k deťom. Ale keď Pán Boh povedal vtedy, tak je potrebné poslúchať. Tá druhá vec je, čo vidíme tu, a čo je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, poslušne ide a stretá sa so ženou vdovou. Kraj Sidon, boli tam lesy, bolo to blízko mora, a to bol asi jediný dôvod, že ešte trochu vody bolo, takže keď 10. verši hovorí, daj mi trochu vody, tak išla a vody mu mohla ešte priniesť. Ale Eliáš potom prosí v 11. verši, dones mi prosím aj kúsok chleba. A vtedy vdova mu odhaľuje celé svoje srdce. Odhaľuje mu svoju biedu a vtedy mu hovorí, môj pane, viete, ozaj nemám iba tri veci vo svojom dome, a hovorí, nemám iba trochu múky. Takže mala trochu múky. Tá druhá vec je, čo mala trochu oleja. Oleja v nádobe. A tretia vec, ktorú mala, to bolo všetko, čo mala doma, boli dva kúsky dreva. Ale odhaľujeme aj svoju budúcnosť, čo bolo nesmierne ťažké. A iste, že každá matka, stará matka a každý rodič, to potvrdíme, odhaľuje aj svoju budúcnosť. Aby sme toto zjedli a potom zomreli. A aké je to veľmi dôležité, že práve v tejto chvíli Eliáš túto ženu učí najdôležitejšiu lekciu života. Je to tajomstvo Božích priorít. A hovorí jej, neboj sa v 13. verši, ale najprv mne. Bolo by to ozaj veľmi drzé, bezočivé, keby sme si uvedomili, že má syna a proste prorok teraz hovorí, ale najprv mne a potom sebe a svojmu synovi. Ale on ju chce naučiť tajomstvo tých vzácnych slovíček najprv a potom. Najprv mne. Ona poznala, že Eliáš je Boží služobník, ona poznala, že Eliáš zvestuje Božie slovo, ona videla Božie pôsobenie a začala zrejme premýšľať o to, áno, to nie je pre človeka, to je pre Boha. A tak jej hovorí najprv mne a potom sebe. A to je priorita aj pre nás. Prvé veci patria Pánu Bohu. Či prvé veci dávame Pánu Bohu. Tak ma povzbudila tá pieseň Smiečiť pre Krista po rokoch. Kristina Mária Rojové ešte žijú práve v srdciach mnohých práve tým, že na prvé miesto dali Pána Boha, nezaujímali sa o mnohé iné veci prenasledovania ťažkosti, lebo prioritou si urobili smiečiť pre Krista, pre Neho mrieť. A tak najprv mne a potom sebe. To je lekcia Božích priorít, ktoré v takejto situácii mala prijať. A čo jej prorok môže slúbiť? To v 14. verši on hovorí, lebo takto hovorí Hospodin. Nič jej nemôže slúbiť, len Božie zasľúbenie. Pán Boh povedal, ak dáš na prvé miesto Pána Boha, tak potom je jeho starosťou
postarať sa o teba aj o tvoju rodinu. A tak jej hovorí, lebo takto hovorí Hospodin. Koľko vzácnych zasľúbení Božieho slova máme, chyťme sa ich vierou a nesmierne nám to môže pomôcť, že, lebo viera je založená na Božích zasľúbeniach a na tom, čo ešte nevidíme. Viera práve presvedčením o veciach, ktoré nevidíme. A vdova podstúpila a porozumela Božím prioritám. Na začiatku 15. verša čítame a išla a učinila podľa slova Eliášovho. Takže pripravila najprv Eliášovi a potom sebe a svojmu synovi. Ale s čím sa stretávame už v druhej polovici 15. verša je, všetko sa zrazu otočilo. Pripravila jedno jedlo, druhý pokrm, išli je spoločne a čítame tam, ale najprv jedla ona, Eliáš a jej dom. Ak dáme prvé miesto Pánu Bohu, on nám zaručuje, že bohate nám to odplatí. Nie dol prvý Eliáš, ale prvá jedla ona i jej dom za mnoho dní. Aké je to nesmierne požehnanie, ak si zvolíme v živote správne priority. Ak vtedy, keď nás Pán Boh volá, ak vtedy, keď Pán Boh nám hovorí, vieme pochopiť a vieme vtedy ísť. Ak Pán Boh, keď ku nám hovorí, dokážeme ozaj tú Božiu prioritu, že najprv Bohu a potom nám Pán Boh to nesmierne požehná. A tak vidíme, že to požehnanie pozostávalo z toho, že bola veľká odmena a že vidíme, že vdova bola nesmierne odmenená už počas návštevy Eliáša. Ale potom prišla veľké požehnanie a mnoho dní bola zaopatrená všetkým, čo potrebovala v dome. A tak vidíme, že v dome mala vlastne tri veci. Mala múku, mala trochu oleja a mala dva kúsky dreva. Pozrieme sa trošku, že čo to znamená aj v tej duchovnej oblasti. Múka, z múky sa robí samozrejme chlieb a chlieb je obrazom Božieho slova. Takže ona mala v dome Božie slovo, ktoré jej priniesol práve Eliáš. A ona bola vďačná za to, že práve Boží muž jej priniesol Božie slovo. A tak by sme si mali položiť otázku. Je prioritou Božie slovo v mojom živote? Najprv, keď stávam ráno, myslím na to, na tie Božie veci. Otváram si Božie slovo, ako Pán Ježiš skoro ráno, Marek 1.35, išiel, aby bol pri Božom slove. Našou prioritou. Najprv Božie slovo a potom tie veci, ktoré nás čakajú. Do nášho zhromaždenia chodil jeden Ujo, volal sa Ujo Hric a bol veľmi milý človek, na mládeže chodil na všetky podujatia. A raz som sa ho pýtal, Ujo, odkiaľ pochádzate? A Ujo hovorí z Ochtinej. A hovorím, tak to je odtiaľ, čo je tá jaskyňa? A on hovorí, áno, však to bolo na mojom poli, musel som to vždy orávať, proste otvor do tejto jaskyne a nevedel som, čo je potom mojou rolou. Až potom pozdejšie urobili otvor, až pozdejšie bola jaskyňa. A táto jaskyňa patrí medzi dve mramorové jaskyne na svete. Len dve, jedna v Argentíne, myslím, a jedna je v Ochtinej. Ale veľmi som bol prekvapený, že Ochtina, obec Ochtina aj okolie, patrilo pod Andrášiovcov a tí, keď stavali Zlatú hvorku, krásnu hvorku, tak viete, odkiaľ nosili mramor? Z Afriky. Tam je, z Afriky nosili mramor. Čo to stálo? Peňazí, nákladov a všetkého, aby prečo prišli k tomu mramoru a mali ho pod nohami. A ja si myslím, že to je obraz dnešného sveta. Koľko máme ťažkostí, problémov, koľko je rôznych smerov a všetkého, lebo nesiahneme po tom poklade, po Božom slove. A tak chlieb, Božie slovo sa nedá ničím nahradiť,
Modlíme sa za to, aby bolo našou prioritou číslo jedna. Tá druhá vec bol olej. Olej Ducha Svätého. Týmto olejom pomazávali kráľov, pomazávali kňazov. Je to obraz Ducha Svätého. Pán Ježiš hovoril, dokonal svoje dielo a poslal nám Ducha Svätého. Boli sme asi v polovici tábora s deťmi v Častej a 10-ročný chlapček Robko prišiel za mňou a hovorí, Ujo, už som bol aj na prvom príjmaní a nepolepšil som sa. Tak mu hovorím, Robko, to sa ti ani nepodarí, lebo my z vlastnej síly sa nemôžeme polepšiť, ale keď oľutuješ svoje hriechy a poprosíš, aby Duch Svätý vstúpil do tvojho srdiečka, tak potom budeš mať sílu víťaziť nad tým pokušiteľom. Potom bude väčší v tebe, Jána 4.4, bude väčší v tebe, ako ten, čo je vo svete. A on sa na mňa tak smutne pozrel a hovorí, Ujo, príde Duch Svätý, ale až na birmovku. A to keď bude mať 13 rokov asi. Tak mu hovorím, no birmovka môže byť pekná slávnosť, Robko, ale Duch Svätý príde, keď o to požiadaš. Tak sme sa potom spolu modlili a on požiadal, aby mu Pán Ježiš odpustil hriechy. A na druhý deň som dostal v táborovej pošte, čo si posielajú deti vedúci, lístok Ujo. Ďakujem, že ste mi pomohli prijať Pána Ježiša, že je v mojom srdci. A v jeseni mi potom písal, no dobre mi bolo, pamätáte si na mňa, mohli by sme byť priateľmi. A tak sme si aj písali, aj sa naštevovali. A Duch Svätý v ňom pôsobil, ale nie len v ňom, aj v jeho pozdejšie zavolal aj svojho brata. Obaja uverili v Pána Ježiša Krista a dnes Robert vedie mládež na Legionárskej ulici a Samko, jeho mladší brat, vedie dorast. Aká je to milosť, keď Duch Svätý zmení ľudský život? A tá tretia vec je, ktorú tu máme, tá tretia vec je dva kúsky dreva. Z dvoch kúskov dreva sa veru nedá veľa urobiť, ale tie dva kúsky dreva, niektoré preklady uvádzajú dva kúsky dreva, niektoré pár kúskov dreva, nie je podstatné, ale pripomínajú nám kríž Pána Ježiša Krista. Z dvoch, a vy tu máte krásny kríž, z dvoch driev sa dá urobiť krásny kríž. A tak neviem, ako to zapaľovala tá vdova, ale to je obraz na kríž Pána Ježiša Krista. Začínali sme jeden nový klub, bolo to na cirkevnej škole a deti nás nerozumeli, čo od nich chceme. Oni sa naučili všetko ako dovtedy, všetky predmety, ale my sme hovorili, že to Božie slovo, čo sa učíme, že si treba stiahnuť do svojho života. Ale pol roka sme aj učili, aj robili výzvy, nepomohlo to. Až potom po pol roku sme mali pred Veľkou nocou program, mali sme takýto kríž a na ten sme pripínali naše hriechy. Klamstvo, závisť, neposlušnosť a tak. A keď prišla viera, sme mohli skrze krv Pána Ježiša ich odňať. A vtedy sa to zlomilo. Asi 15 detí prišlo na rozhovor, že chcú zložiť svoje hriechy pod krížom Pána Ježiša Krista. A tak vidíme, že táto žena mala to najväčšie bohatstvo, čo môže mať každý z nás. Mala Božie slovo, ďakujeme za Božie slovo. Mala olej Ducha Svätého, ktorý nás chce viesť v každej situácii života. A mala drevo, čo je obrazom na kríž Pána Ježiša Krista. A tak je to veľké bohatstvo aj v našom živote. Ale viete čo? Týmto to ešte nekončí. Týmto to nekončí, že ako sme čítali, že jedla ona jej dom za mnoho dní, týmto to ešte nekončí. V Božom slove máme ešte krásne napísané. Je tam akoby pamätník tejto vdove, ktorej nepostavil nikto menší ako Pán Ježiš. Lukáš 4, 25, 26 čítame. Ale pravdu vám hovorím,
že za dní Eliášových bolo mnoho vdov Izraelovi, keď bolo zavrené more, zavrené nebo 3 roky a 6 mesiacov a keď bol prišiel veľký hlad na celú zem. A k niektorej z nej nebol poslaný Eliáš, iba do sidonskej Sarepty žene vdove. A druhý pomník máme v epištole. V liste Jakoba čítame v 5. kapitole. A Eliáš bol človek, ktorý trpel podobným ako my. Je nám vo všetkom blízky, aby sme sa naučili od neho priority života. Aby sme ozaj, keď nás Pán Boh volá, vtedy išli a vtedy konali jeho vôľu. Eliáš bol človek, ktorý trpel podobným ako my, modlil sa horlivo, že by nepršalo a nepršalo na zemi 3 roky a 6 mesiacov. A zase sa modlil a nebo dalo dážď a zem vydala svoju úrodu. Vidíme, že po stáročiach, vlastne tisícročiach, je ten pomník pre túto ženu v Sarepte a pomník pre Eliáša, ktorý sa verne modlil. A tak preskúmajme dnešného dňa aj my svoje priority. Ak niečo hovoril aj dnešného dňa Pán Boh, čo by sme mali urobiť najprv, neodkladajme. Prosme si o silu Ducha Svätého a vykročme. A pamätajme na tie Božie priority. Najprv Pánovi a potom sa Pán Boh postará. Ja som dostal takú dobrú praktickú lekciu, keď som prišiel do Liptova, manželka je z druhej strany Belej, z Dovalova, a oni tam mali takú v záhrade pumpu, čo sa pumpovala voda, a ja proste som to nepoznal, dovtedy my sme inakšiu studňu mali na južnom Slovensku, a tak som pumpoval a nič nešlo. Až potom som zbadal, že aha, tu je nejaký hrnček s vodou, že na čo to asi bude, tak bolo treba najprv naliať tú vodu, najprv dôverovať, že tam bude dosť, že to napraví vlastne tú planžetu na tom čerpadle, a keď sme to urobili, a potom už išla voda. A to nech nám pripomína aj dnešného dňa. Najprv Pánu Bohu, a potom sa Pán Boh postará o nás. To sú tie najdôležitejšie priority nášho života. Vtedy, keď Pán Boh nám hovorí, ak dnes hovoril ku nám, odpovedajme. A myslíme aj na to druhé. Najprv Pánu Bohu, preskúmajme si všetky veci nášho života a potom Pán Boh sa postará o nás. Aké je to úžasné. Tak ja by som sa pomodlil na záver, ale ešte môžeme si dať takú chvíľku ticha a v tichej modlitbe môžeme každý predložiť to, čo Pán Boh ku nám hovoril a to, čo Pán Boh od nás očakáva. Ďakujeme ti, drahý náš nebeský Oče, že ako úžasne si sa o nás postaral. Tak, ako si sa postaral o tú vdovu, tak sa staráš aj o nás, aby sme ozaj poznali, že ty si Pán Pánov a Král Kráľov, aby prioritou našich myšlienok, rečí, skutkov, plánovania našej budúcnosti, aj toho, čo chceme vykonať s pomocou tvojou, aby na prvom mieste boli tvoje veci, aby tieto mali prvé miesto, a potom ďakujeme ti, že ti môžeme dôverať, že si nás nikdy nesklamal, tak ako si túto vdovu nesklamal, ako si ju naučil v tej najťažšej situácii možno jej života, tebe dôverovať, teba dať na prvé miesto, tak isto nesklameš k nás a chceš nás vieza požehnávať. A tak prosíme a pripomíname si ešte aj tie slová, Pane Ježiši Kriste, ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné bude vám pridané. Amen. Veľmi pekne ďakujeme za slovo a za to, čo nám mohol zvestovať milý brat. Ďakujeme aj za jeho službu, ktorú obetoval deťom. A ukončíme naše shromaždenie piesňou číslo 197,
Ži vo mne, drahý Kriste. Pri poslednom verši povstaneme a ukončíme požehnaním. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neklátiví, rozhojňujte sa stále v diele Pánovom, vediac, že vaša námaha nie je márna v Pánovi. Amen.